Až 36% Slovákov vôbec nečíta knihy. A tak to potom aj vyzerá. Takmer polovica z nich tvrdí, že na čítanie kníh nemajú čas. Myslia si, že na čítanie je potrebné vyhradiť si špeciálny čas a miesto. A pritom stačí iba 6 minút čítania, aby sa nám znížil stres. Pán taxikár, budeme tam za 6 minút. 6 minút? Za 6 minút sa ani pes nevysere. 6 minút. No dobre, ale ponáhľaj sa, lebo to ide za 6 minút, to je hneď. To je naozaj veľmi krátka doba. 6 minút. Ver mi, Ingrid, mne sa toto naozaj nestáva. Začni čítať! Záchod sa vie stať chrámom ticha. Autobus miestom úniku. Večera je iná, keď ju ochutí pár strán. Čítať sa dá takmer všade. Tak začni čítať. Začni čítať. Začni čítať! Jasné, áno, už idem na to. Jasné, už začínam.